Sa tešíme, že pán profesor je stále aktívny a čulý a pripravil si takú novšiu prednášku a myslím si, že sa vám bude páčiť. Tak. Let's start. All right. We should know two things. Diabetes is very common. Mali by sme vedieť dve veci. Women are twice as likely to die from diabetes than from breast cancer, for example. A mali by sme vedieť dve veci, pretože cukrovka je veľmi častá momentálne. Now, there's two ways to handle a diabetes problem. A vlastne Američanky ženy zomierajú dvakrát častejšie na cukrovku ako na rakovinu prstníka. A sú dva spôsoby, ako zvládnuť problém s cukrovkou. It's considered a preventable disease. Cukrovka sa považuje za ochorenie, ktorému sa dá predísť. That's where the emphasis should be placed. A tam by mal byť hlavný dôraz. In other words, if you keep your weight down, takže inými slovami, ak znižíte, ak udržíte primeranú hmotnosť, if you exercise, ak cvičíte and you become a vegetarian, a stanete sa vegetariánmi, there's very little chance of you getting diabetes. Je veľmi malá šanca, že dostanete cukrovku. Now, other than the prevention, it's the idea of maybe curing. Can we get a cure? A potom, okrem prevencie, môžeme diabetes aj vyliečiť? I think it's possible to get a cure. Ja si myslím, že je možné cukrovku aj vyliečiť. But it may take many years. Môže to trvať viaceré roky. They have implanted the cells, beta cells from the islet of Langerhans into the patients, and they get better. Ak pacientom implantovali tie bunky v pankrease, ktoré tvoria cukor, ktoré tvoria inzulín, tak tí sa zlepšili. They did it in type 1 diabetics. Urobili to u cukrovkárov alebo diabetikov prvého typu. But new cells just lasted for only 3 years. Ale tieto nové implantované bunky trvali len 3 roky. And the other problem is getting enough donors to give you enough of new cells. A problém je mať dostatok darcov, ktorí budú dávať tieto nové bunky. It'll take about 3 people to supply one person to get enough islet cells to help him. A vlastne na to, aby jeden človek mal dostatok buniek, na to treba 3 darcov. Now, the Mayo Clinic has been experimenting with cryotherapy. That's freezing it. Experimentujú s kryoterapiou, to je zmrazenie týchto buniek. Now, that's used for cancer. Používalo sa to aj v rakovine, pri liečbe rakoviny na zabíjanie buniek. But they've managed to get cells to live longer using the cryotherapy technique. Ale vlastne zvládli to, že tieto bunky vďaka kryoterapie dokážu žiť dlhšie. But I think to get a cure, it's going to take us many, many years. Ale myslím si, že nájsť liek, to bude trvať ešte dlhé roky. So our emphasis should be now to do the things to prevent it, because we know it's preventable. A takže ten dôraz by mal byť teraz na prevencii, pretože je to preventabilné ochorenie. If the people have the disease and they do the right things, you can reverse diabetes. A ak ľudia majú cukrovku, ale robia správne veci, tak vlastne môžu si tú cukrovku vyliečiť. Now, let's look at some of the problems with the diabetic. Takže pozrime sa na niektoré problémy pre cukrovkári. Overweight women have 8 times the risk of getting diabetes. Ženy s nadváhou majú trojnásobne vyššiu šancu, že dostanú cukrovku. And obese women have 20 times higher risk. Pardon, 8-krát vyššiu šancu dostať cukrovku majú ženy s nadváhou a 20-krát väčšiu šancu majú ženy s obezitou. Now, women who exercise enough for a sweat for 7 hours a week have 30% lower risk than doing only a half-hour exercise a week. Ženy, ktoré cvičia tak, že sa spotia až 7 hodín za týždeň, majú o 30% nižšie riziko dostať cukrovku oproti ženám, ktoré cvičia len pol hodiny za týždeň. Now, women eating high-fiber cereals and bread rather than sweet potatoes and refined carbohydrate, and the most polys rather than saturated fat, have half the risk of getting diabetes.
Ženy, ktoré jedávajú pravidelne obilniny a chlieb s vysokým obsahom vlákniny namiesto sladkosti, zemiakov, bielej múky, bielej ryže a bezlepkových výrobkov a takisto, ak jedia väčšinou polynenasýtené tuky, teda rastlinné namiesto nasýtených živočíšnych, majú o polovicu nižšie riziko cukrovky. Now you should realize that the diagnosis for diabetes has changed in the past number of years. Mali by sme si uvedomiť, že sa zmenili diagnostické kritériá pre cukrovku. We used to say you had to be over 140 milligrams or 7.8 millimoles per liter of blood sugar before we called it diabetes. Takže niekedy vlastne človek musel mať cukor nad 7,8 milimolov, aby ho považovali za cukrovkára. Now, if it's over 7 millimoles per liter, is considered diabetes. Takže teraz, ak má niekto už cukor nalačno nad 7, tak už je to vlastne cukrovka. And the group between 7 and 7.8 millimoles, they have normal hemoglobin A1C. A skupina ľudí, ktorí majú hladinu cukru medzi 7 až 7,8 milimolov a majú normálny glykozylovaný hemoglobín HbA1c. Now, between 6.2 and 7 millimoles is borderline, or what we call glucose insensitivity. Takže ľudia, ktorí majú vlastne cukor medzi 6,2 a 7, to je vlastne hraničné pásmo a nazýva sa vlastne glukózová rezistencia alebo insenzitivita. If your sugar gets to 6.1 millimoles or less, it's called normal. A ak máte cukor nalačno pod 6,1 milimol, tak to je normálne. But even then, lower than that, at 4.7 millimoles, atherosclerosis begins. Ale dokonca aj pri nižších hladinách cukru, ktoré sú nad 4,7 milimolu, vlastne už začína ateroskleróza. Now let's look at the kind of risk factors. Who's at high risk? Takže pozrieme sa na rizikové faktory. Kto je vysokorizikový? Well, we say it's people over 45 years of age. Takže hovoríme, že sú to ľudia nad 45 rokov. People with high blood pressure. Ľudia, ktorí už majú vysoký tlak. People who are overweight. Ľudia, ktorí majú nadváhu. Even with a BMI of 28 or greater. Dokonca aj ľudia, ktorí majú BMI ešte len 28 a viacej. Now, there are certain cultures or groups of people, ethnic groups, that have a high risk for this disease. Sú niektoré etnické skupiny, kde sa diabetes vyskytuje veľmi často. Indians from India are high risk everywhere they are in the world. Indovia z Indie, kdekoľvek vlastne vycestujú, všade majú vysoké riziko cukrovky. I was in Trinidad, and that's the group who had all the hypertension, diabetes, and heart attacks. A keď som bol v Trinidáde, tak práve Indovia mali vysoký tlak, cukrovku a infarkty. The blacks, the American Indians, the Spanish, the Eastern Indians, Pacific Islanders, those people are at higher risk. Afroameričania, Hispánci, Indovia, a toto všetko sú skupiny, ktoré majú vysoké riziko. Now, the glucose insensitive people, that is between 6.2 and 7 millimoles per liter, that's a group that's at high risk. Takže ľudia s glukózovou rezistenciou alebo insenzitivitou, ktorí majú cukor od 6,2 do 7, tí sú tiež vysokorizikoví. If you have a relative of first degree with diabetes, you are at higher risk. Takisto, ak váš príbuzný v prvom kolene má cukrovku, tak už máte aj vy vysoké riziko cukrovky. If you have low HDL and high triglycerides, you're at higher risk. A ak máte nízky, dobrý HDL cholesterol alebo vysoké triglyceridy, takisto máte vysoké riziko. If a lady, when she was pregnant, had diabetes, she's apt to have permanent diabetes later on. A ak v tehotenstve mala mamička gestačný diabetes, tak neskôr vlastne znova dostane ten iný diabetes. Women who deliver large babies, greater than 9 pounds in weight, they're more apt to have diabetes later on. Takisto ženy, ktoré porodili bábätko ťažšie ako 4 kg, majú väčšie riziko. People who smoke a lot are more apt to have diabetes. A takisto ľudia, ktorí veľa fajčia. Yeah.
Now let's look at the blood pressure. Takže pozrieme sa na vysoký tlak. Hypertension often precedes the diagnosis of diabetes by as much as 7 years. Je zaujímavé, že hypertenzia predchádza často cukrovku o 7 rokov. So they need to be treated for their hypertension early on. Takže ľudia s hypertenziou by mali byť veľmi skoro liečení. Now we should limit their salt intake. Mali by znížiť príjem soli. No more than 5 grams, 1 teaspoon a day. Nie viac ako 5 gramov, to je 1 lyžička soli za deň. We need to keep their weight down. Je dôležité, aby si udržali primeranú hmotnosť. They need to get on a good exercise program. Mali by začať poriadne cvičiť. Hypertensives are best handled by a good exercise program. Hypertenzia je sa najlepšie zvláda s dobrým cvičebným programom. Now, they need to avoid alcohol. That raises blood triglycerides. Je dôležité, aby sa ľudia s hypertenziou vyhýbali aj alkoholu, lebo zvyšuje triglyceridy. They need to eat more fruits and vegetables to get an increase in potassium. Potrebujú jesť viac ovocia a zeleniny, aby dostali v strave viac draslíka. Well, at the same time, they should avoid the high sodium foods. A takisto by sa mali vyhýbať potravinám, ktoré obsahujú veľa sodíka. That's meat, to je mäso, processed foods, processed grains. Spracované obilniny, spracované potraviny, hotové potraviny. In Slovakia, you think of soup because they put salt usually in soup. Na Slovensku by sme si pod tým predstavili polievku, lebo najčastejšie polievka býva slaná. In the US, that's one thing I don't like about mushroom soup. I like the flavor, but it's too much salt. A to, čo ja mám rada na hubovej polievke, ktorú máme v Amerike, že je veľmi chutná, ale je veľmi slaná. I use mushroom soup in a thickened form as gravy for my potatoes. That's salting my potatoes. Takže ja používam, ja si túto polievku robím ako omáčku na zemiaky a tým sa mi osolia omáčky. Zemiaky. Now, what's the ideal blood pressure level for the diabetics? Takže aký by mal byť tlak u cukrovkárov? Now, the World Health Organization says normal is below 120/80. Svetová zdravotnícka organizácia uvádza ako ideálny tlak pre všetkých 120 pod 120/80. But our present guidelines for diabetes patients is not that low. Ale naše súčasné odporúčania pre diabetikov nie sú také nízke. For example, if you have an isolated systolic level of 180, tak napríklad, ak vlastne je izolovane zvýšený len systolický tlak nad 180, get it down 20 points to 160. Doporučenie je znižiť ho o 20 na 160. So any of these higher elevations, don't try to necessarily get down to the ideal, but get it down about 20 points. Že doporučuje sa nie úplne znižiť tlak na 120, ale znižiť ho o 20 mm rtuti. Now, the standard way to treat people with high blood pressure is what we call the DASH program. Štandardný spôsob stravovania a liečby vysokého tlaku je program, ktorý sa volá DASH. That's Dietary Approach to Stop Hypertension. Volá sa to dietný prístup k liečbe hypertenzie. So that's a low salt program. To je strava, ktorá má málo sodíka. No more than 2,300 milligrams of sodium a day. Nie viacej ako 2300 mg sodíka za deň. And if it doesn't work, we go lower to instead of 1 teaspoon of salt to half a teaspoon. A ak to nefunguje, tak sa príjem sodíka ešte zníži namiesto jednej lyžičky soli na pol lyžičku soli. Now this dietary program to stop hypertension means one that's high in potassium. Ale táto dieta znamená, že je v nej veľa draslíka. That's more fruits and vegetables. To znamená, že obsahuje veľa ovocia a zeleniny. Now, if you add milk to that program, ak by sme pridali mlieko do tejto diety, because of the added calcium, takže by sme pridali viacej vápnika, it will lower the blood pressure even further. Že to by znížilo tlak ešte trošku viac.
And this program increases your polyunsaturated fatty acids and decreases your saturated fats. Keď jete podľa tohto programu, tak sa zvýši príjem nenasýtených mastných kyselín a zníži sa príjem nasýtených. So this is the program recommended to handle the hypertension. Takže toto je spôsob stravovania, ktorý je doporučený na zníženie tlaku krvi. Now, what do we do about the people who have this glucose insensitivity? Čo robíme s ľuďmi, ktorí majú ešte len glukózovú insenzitivitu? They do not have diabetes yet, ktorí ešte nemajú cukrovku, but it's above normal. Ale už je to hraničné. They have between 2 and 7 millimoles glucose level. A keď vlastne 90, what is it? 6.2. Yeah, okay. 6.2. Áno, že to sa týka ľudí, ktorých cukor na lačno je v rozmedzi 6,2 a 7 milimolov. The coronary heart disease risk goes up if it's above 4.7 millimoles. Ako sme spomínali, riziko aterosklerózy, kardiovaskulárnych ochorení sa zvyšuje už pri cukre nad 4,7 milimolov. Some studies said even above 4.2 millimoles, the risk for heart attack goes up. A niektoré štúdie zistili, že riziko infarktu a porážky sa zvyšuje už nad 4,2 milimoly cukru. The atherosclerosis develops 4 to 6 years before diabetes is diagnosed oftentimes. A ateroskleróza začína v cievach vznikať už 4 až 6 rokov pred diagnostikovaním diabetu. Now, the non-diabetics who don't have diabetes, but who are in the upper 2.5% glucose have twice the risk of dying. That glucose, what that mean? 2.5%. Blood sugar. If they're in the top group. Dobre. Takže nediabetici, ktorí majú ten vyšší cukor a sú vlastne v tej skupine s najvyšším cukrom na lačno, tak tí majú dvojnásobné riziko úmrtia. So these people on the borderline of their glucose, if they get on a good dietary program, an exercise program, they can have a real reduction in risk of getting diabetes. Takže tí ľudia, ktorí sú tesne pred cukrovkou, ak zmenia spôsob stravovania a začnú veľa cvičiť, tak vlastne nemusia vôbec dostať cukrovku. Now, 25% of these people with insulin resistance, we say, may develop diabetes. Takže štvrtina alebo 25% ľudí s insulínovou rezistenciou už vlastne môže prejsť do diabetu. Monounsaturated fatty acids replacing saturated fats helps the insulin to become more sensitive. It's better. A ak nahradíme nasýtené živočíšne tuky nenasýtenými, teda rastlinnými, tak zlepšíme citlivosť buniek na inzulín. Now, the diabetics usually have high triglycerides. A cukrovkári zvyčajne majú vysoké triglyceridy. That doubles the risk of getting diabetes, even if they don't have it. If you have high triglycerides, you have twice the risk of getting diabetes. Takže kto má vysoké triglyceridy, má dvakrát vyššie riziko cukrovky. We need to get the plasma glucose under control. Preto je dôležité mať cukor kontrolovaný, čiže v dobrej hladine. We need to get the weight down. Potrebujeme schudnúť. You need to get on a good exercise program. Potrebujeme dobre a pravidelne cvičiť. We need to avoid alcohol. Potrebujeme sa vyhýbať alkoholu. We need to avoid sugar. Potrebujeme sa vyhýbať cukru. Occasionally, estrogens may actually increase triglycerides occasionally. Estrogény, teda hormonálna terapia pre ženy, môže zvýšiť triglyceridy. So we're back to exercise again. Takže teraz sa vraciame ku cvičeniu. For example, studies have shown walking 2 miles a day compared to less than 1 cuts the risk of heart attack 50%. Napríklad štúdie ukázali, že ak robíte chôdzu 3 km za deň teda tí, ktorí chodili 3 km a viac, oproti tým, ktorí chodili menej ako kilometr, tak to znížilo ich mortalitu približne o 50% u mužov. Women who exercise 1 time a week decrease their chance of dying by 24%.
Ženy, ktoré cvičili jedenkrát týždenne, tak ich úmrtnosť bola nižšia o 24%. But if they exercise 5 times a week, they have about half the chance of getting diabetes. Ale ak cvičili 5 krát týždenne, tak to znížilo riziko vzniku diabetu a u vysokorizikových osob až o 51%, čiže o polovicu. For every extra 500 calories per week of exercise, it decreases their chance of getting diabetes by 6%. Takže za každých 500 kalórií týždenne, ktoré budete cvičiť, sa zníži riziko vzniku diabetu o 6%. Here's some more on exercise. Takže tu máme viac o cvičení. 1 time per week increases insulin sensitivity. That's good. Cvičenie jedenkrát týždenne už zvyšuje inzulínovú senzitivitu. To je výborné. You should exercise at least a minimum of 30 minutes every day. Mali by sme cvičiť minimálne 30 minút denne. Now, diabetics who are over 35 years of age, we should probably check them with a stress test to see if it's safe for them to do much exercise. Takže diabetici, ktorí sú starší ako 35 rokov, by mali pred cvičením absolvovať stresový test, aby sme videli, že sú OK. But walking is safe. You don't need a stress test just to walk. Ale chôdza je bezpečná. Na chôdzu nepotrebujeme. But the diabetics must limit their weight-bearing type of exercise if they have nerve problems, neuropathy. Diabetici by nemali robiť posilovacie cvičenia, ak už majú napríklad neuropatiu. Now, diabetics who have retinopathy have to avoid jarring types of exercise. A diabetici s retinopátiou by nemali cvičiť na trampolíne. Exercise reduces the hemoglobin A1C by 10 to 20%. Cvičenie zníži hladinu glykozylovaného hemoglobínu o 10 až 20%. It lowers the triglycerides rather than the LDL cholesterol. Snižuje triglyceridy lepšie ako LDL cholesterol. It helps a lot in lowering blood pressure. Veľmi dobre pomáha znižovať tlak. Now, the older people have decreased insulin sensitivity. Older people. Starší ľudia majú zníženú inzulínovú senzitivitu. And part of that is due to their lack of exercise. A časť je kvôli tomu, že nedostatočne cvičia. So let's look at the dietary factors. What are they? Takže pozrime sa na výživové faktory, ktoré to sú. Overweight. Nadváha. Too much meat in the diet. Príliš veľa mäsa v strave. High fat diet in the obese. Vysokotuková strava u obezných. The type of fat. The plant fat helps to lower the risk, whereas the animal fat helps to raise the risk. Pôvod tuku je dôležitý. Rastlinný tuk znižuje riziko a živočíšny tuk zvyšuje riziko. The type of carbohydrate makes the difference. Druh sacharidov robí rozdiel. We need the kind that's not refined, complex carbohydrates. Chceme tie sacharidy, ktoré nie sú rafinované, ale sú s dlhým reťazcom. The fruits, vegetables, the carotenoids help. A ovocie, zelenina a karotenoidy pomáhajú. We need whole grains rather than refined grains. Potrebujeme celozrné obilniny a nie biele. We need to avoid the high glycemic index foods. Potrebujeme sa vyhýbať potravinám s vysokým glykemickým indexom. We need to avoid alcohol. Potrebujeme sa vyhýbať alkoholu. Okay. Now the weight problem. Takže čo sa týka nadváhy, the risk of diabetes is due 75% of the time. It's due to the obesity problem. Riziko cukrovky pri obezite je až 75%. And if these people will lose their overweight, they can lower their mortality 25%. A ak vlastne takíto ľudia schudnú, tak môžu znížiť svoju úmrtnosť až o 25%. Losing 10 to 20 pounds lowers the blood sugar, cholesterol, triglycerides, and blood pressure. Takže keď schudneme 5 až 10 kg, tak sa vlastne zníži cukor, cholesterol, triglyceridy a zníži sa aj tlak. Eating less, independently of weight loss, helps the insulin to become more sensitive, lowers glucose level. Ak jeme menej, to je nezávislé od toho, či schudneme, tak to znižuje
senzitivitu inzulínu a znižuje to aj hladinu glukózy. The body mass index should not be over 25. Body mass index by sme nemali mať viac ako 25. Or the waist to hip ratio shouldn't be greater than 1 for men or 0.85 for women. Takisto pomer objemu pásu k objemu bokov by nemal byť vyšší ako 1 pre mužov a 0,85 pre ženy. How do we get people to reduce in weight? Ako schudnúť? We say don't snack, don't eat between meals. Hovoríme, nejedzte medzi hlavnými jedlami. Increase the fiber in the diet. Zvyšte príjem vlákniny. Reduce the fat in the diet. Znižte príjem tuku v strave. Avoid the high caloric density foods. Vyhýbajte sa vysokokalorickým jedlám. Limit the empty calorie in refined foods like oils, sugar, refined cereals, alcohol. Obmedzte prázdne kalórie a spracované potraviny, ako sú olej, cukor, raňajkové cereály, alkohol. Avoid cholesterol. It comes only in animal products. Nejedzte jedlá obsahujúce cholesterol, nachádza sa iba v živočíšnych produktoch. Eat a good breakfast with little or no supper. 2 meal a day program. Jedzte vydatné raňajky a minimálnu alebo žiadnu večeru, čiže No, 2 jedlá denne. Let's look at meat in the diabetic diet. Takže pozrime sa, akú funkciu má mäso pri diabetickej diete. These diabetics should avoid meat. Diabetici by sa mali vyhýbať mäsu. The meat consumers have 3.8 times greater risk of diabetes being on the death certificate someplace. Konzumenti mäsa majú až skoro 4-krát vyššie riziko, že budú mať na úmrtnom liste napísanej diagnózu cukrovka. High fat or high protein induces mice getting diabetes. Pokusné zvieratá dostali diabetes, ak jedli veľa bielkovín alebo veľa tukov. The combination of the two together is worse than each one by itself. Keď v tej strave je kombinácia obidvoch, čiže aj veľa bielkovín, aj veľa tuku, je to oveľa horšie, ako keby bola zvýšená len jedna zložka. And the reason these mice get more diabetes is because there's an increased rate of the cells in the pancreas dying compared to those that are new ones coming up. A prečo tieto pokusné zvieratá zomierajú rýchlejšie na cukrovku, lebo vlastne ich bunky, ktoré tvoria inzulín, tiež zomierajú rýchlejšie oproti tomu, ako sa tvoria. Now the carotenoids, this is something people don't know anything about. Takže toto sú karotenoidy a to väčšinou ľudia o tomto nič nevedia. Serum beta-carotene A beta-karotény, ktoré sú v našej krvi v sére, and the lycopene, a lykopen, they decrease as the people go from the normal plasma glucose levels to impaired glucose tolerance to diabetes. Ako cukor vlastne sa zvyšuje, ide vlastne do pásma glukózovej insensitivity a potom vlastne do glukózovej tolerancie a potom do cukrovky, tak vlastne tie karotenoidy v krvi klesajú. This means the carotenoids have a role in insulin resistance and diabetes. A to znamená, že karotenoidy majú dôležitú úlohu pri inzulínovej rezistencii. I don't think most people understand that. Ja si myslím, že väčšina odborníkov tomu nerozumie. Diabetics need to be on a low glycemic index foods diet. Diabetici by mali jesť hlavne potraviny s nízkym glykemickým indexom. They need to minimize the use of high glycemic index foods. Čiže minimum a mali by jesť minimum potravín s vysokým glykemickým indexom. The beans and greens are low glycemic index foods. Strukoviny a zelená listová zelenina majú nízky glykemický index. They did a study of 108,000 persons. Keď robili štúdiu na 108,000 osobách, and they showed a doubling of the diabetes risk if the diet was high in glycemic index foods. A tak zistili, že riziko cukrovky bolo dvojnásobné, ak ľudia jedli potraviny s vysokým glykemickým indexom. So what are the high glycemic index foods? Takže ktoré sú to potraviny s vysokým glykemickým indexom? It's white bread. Je to biely chlieb, white rice, biela ryža, potatoes, zemiaky, sugary soft drinks. Sladené nápoje. They are the greatest risk. Tie majú vysoké riziko. While whole grain breads and cereals reduce the risk.
Zatiaľ, čo celozrnné potraviny a cereálie znižujú riziko. Now let's look at the women in the hormone replacement therapy. Takže teraz sa pozrieme na ženy, ktoré užívajú po menopauze hormóny. Hormone replacement therapy, the estrogens in women over 50, reduced the risk of diabetes 5-fold. Substitučná hormonálna terapia estrogénmi u žien po 50 znížila riziko vzniku diabetu až 5-násobne. In those with type 2 diabetes, it lowered the hemoglobin A1C and blood glucose. U diabetikov druhého typu znížila glykozilovaný hemoglobín a hladinu glukózy v krvi. And the estrogens actually raised the good cholesterol, the HDL cholesterol. A zvýšila dobrý cholesterol, HDL cholesterol. The estrogens plus the progestin reduced the risk of getting diabetes by 21%. A estrogény plus progesterón znížili riziko vzniku cukrovky skoro alebo nad 21%. Now let's look at niacin, which was used to lower cholesterol for a while. A pozrieme sa na niacin, ktorý sa používal na zníženie cholesterolu určité obdobie. Patients with diabetes taking niacin have an increased hemoglobin A1C of 21%. Pacienti s diabetom, ktorí užívali niacin a zvýšil sa im glykozilovaný hemoglobín o 21. And their plasma glucose went up 16%. A hladina glukózy sa zlepšila o 16%. So we should not use niacin in patients with diabetes. Takže užívanie niacinu u pacientov s diabetom sa nedoporučuje. Even though it did lower their cholesterol by 24%. Hoci sa im znížil cholesterol o 24%. Okay. Let's look at atherosclerosis. Takže keď sa pozrieme na aterosklerózu, it develops 3 to 6 years before diabetes is diagnosed. Tá sa vlastne začína vytvárať 3 až 6 rokov pred diagnózou diabetu. That study was based on ultrasound measurements of intimal media thickness of 6 carotid artery segments. Takže toto sa zistilo na základe sonografického merania hrúbky steny krčnej artérie v 6 segmentoch. Now what about fish? A čo ryby? They have the long chain omega-3s. A ryby majú omega-3 a nenasýtené mastné kyseliny. It was shown that these omega-3s in fish oil capsules interfered with insulin production in diabetics. Tak sa zistilo, že omega-3 nenasýtené mastné kyseliny v kapsuliách narúšali produkciu inzulínu u diabetikov. The fish oil decreased blood triglycerides, but it increased the LDL cholesterol. Takže rybí olej znížil triglyceridy v krvi, ale zvýšil LDL cholesterol. Fish does not lower coronary heart disease risk in low-risk populations. Ryby alebo konzumácia rýb nezníži výskyt kardiovaskulárnych ochorení u nízkorizikových populácií. And fish does increase the risk of colon cancer as much as red meat. A ryba zároveň zvyšuje riziko rakoviny hrubého čreva rovnako ako mäso. 40% of swordfish had mercury above the FDA safety levels. 40% mečuňov napríklad malo zvýšený obsah ortuti nad normu. Fish eaters have higher coronary heart disease risk than total vegetarians do. Ľudia, ktorí jedia ryby, majú väčšie riziko kardiovaskulárnych ochorení oproti vegánom. All right, let's look at fruits and vegetables. Takže pozrieme sa na ovocie a zeleninu. What's the risk ratio of getting diabetes in those consuming 5 or more servings of fruits and vegetables every day? Aké je riziko dostať cukrovku, ak jedávate viac ako 5 porcií ovocia a zeleniny každý deň? It's about 7% lower. Je o 27% nižšie. They did a study of 31,000 40 to 75-year-old men. A robili takú štúdiu a sledovali 31 000 starších mužov vo veku 40 až 75 rokov. Those who ate very little fruit had 46% greater risk of hypertension over the next 4 years than those who ate the equivalent of 5 apples a day. Takže tí, ktorí jedli veľmi málo ovocia, mali o 46% väčšie riziko hypertenzie nasledujúce 4 roky oproti tým, ktorí jedli ekvivalent 5 jablk denne. Now, whole grains, but not refined grains, had a risk ratio of diabetes of 0.78. That means 22% lower risk. Takže celozrnné výrobky, nie biela ryža, nie biela múka, nie cereálne výrobky,
A tí, ktorí ich jedli, mali o 22% nižšie riziko diabetu. Those who had more insoluble fiber in their diet, that lowered the risk 22%. A tí, ktorí mali veľa v strave nerozpustnej vlákniny, a mali o ďalších 22% nižšie riziko vzniku diabetu. Those that had more magnesium in their diet lower their risk 1/3. A tí, ktorí mali v strave veľa magnézia, tak tí si znížili riziko o 1/3. You should know that most of the dry cereals we eat in the US a mali by ste vedieť, že väčšina tých suchých cereálí, rôznych tých lupienkov a krúžkov, ktoré sa jedia aj v Spojených štátoch amerických, they have lost 90% of their magnesium in the processing. Pri spracovaní sa z nich stratilo až 90% magnézia. So that's why we need whole grains, not refined. Preto potrebujeme celozrnné výrobky, nie spracované. Now let's look at fiber again. Takže pozrieme sa znova na vlákninu. Average intake of a person in the US is probably only about 15 grams a day. Priemerný príjem vlákniny je okolo 15 mg za deň. We should get it up at least to 20 to 35 grams. Minimálne 20 až 35 mg vlákniny. In India, they're recommending the diabetics get 50 grams. Pre diabetikov sa doporučuje až 50 gramov. Ja sa ospravedlňujem, som to prehodila. Oni píšu GM a ja som myslela, že to je MG, ale to majú byť len gramy. That means we should use whole fruit and not fruit juice. Takže to znamená, že by sme mali jesť celé ovocie, nie ovocné džusy. Using orange juice increases the risk of getting diabetes. Ak budeme piť pomarančový džus, tak tam sa riziko cukrovky zvyšuje. But eating the whole orange decreases the risk of getting diabetes. Ale a keď budeme jesť pomaranče, to bude znižovať riziko vzniku cukrovky. We should use whole grain bread, not white bread. Mali by sme konzumovať celozrnné výrobky, nie cereálne pečivo a chlieb z bielej múky. Carrots provide fiber. Juice usually has the fiber removed. Takže napríklad mrkva má vlákninu, ale mrkvový džús už nie. Cooked breakfast cereals are usually better. Kaše varené z obilnín celozrnných sú zvyčajne lepšie. Most of our pastas are refined and without much fiber. Väčšina cestovín sú biele a majú veľmi málo vlákniny. Animal products, sugar, oils are without fiber. Živočíšne výrobky, biely cukor, sladké, kvázi aj teda drahé, zdravé sirupy a drahý cukor, napríklad kokosový a oleje sú bez vlákniny. Now these diabetics are getting into some complications. A cukrovkári, áno, tí mávajú komplikácie. Many of them are on dialysis because their kidneys are failing. A mnohí cukrovkári chodia na dialýzu, lebo už im zlyhávajú obličky. 1 out of 7 people in the United States today is in chronic kidney failure. Jeden zo 7, alebo každý 7 diabetik v Spojených štátoch vlastne má už zlyhávanie obličiek a chodí na dialýzu. 90% of the people don't know they have a problem. 90% ľudí, ktorí už má problém s obličkami, o tom ešte nevie. Because the doctor hasn't diagnosed it yet. Pretože lekár to ešte nediagnostikoval. He waits till the blood urea, nitrogen or creatinine goes up before he diagnoses it. A čaká, kedy kreatinín stupne, aby mohol robiť túto diagnózu. And that's in the late stage of the disease. To už sú neskoré štádia, to je už neskoré štádium ochorenia. Now the nephrologists are agreed that if we had a lower protein intake in our diet, preceding this, we could lower the death rate from kidney disease by 1/3. A nefrológovia sa zhodujú na tom, že ak by sa podarilo diagnostikovať ochorenie obličiek v tých prvých štádiách, tak by sme znížili úmrtnosť na ochorenie obličiek o 1/3. Okay. So this complication of kidney disease is a bad thing for diabetics. Takže komplikácia pre cukrovkárov, veľmi ťažká, to sú zlyhávajúce obličky.
they have a complication with their eyes, eye problems. Takisto cukrovkári majú komplikácie s očami. They have a complication with their eggs. They get gangrene and they have to have amputated legs. A takisto majú komplikácie s nohami, pretože často vlastne dostávajú gangrénu a musia sa im časti končatín amputovať. But there are institutions like Weimar that have shown you can reverse diabetes. Once you have it, you can reverse it if you get onto the right lifestyle program. Ale sú inštitúcie napríklad Weimar, alebo sú aj iné také vlastne spôsoby stravovania, ktoré ukázali, že cukrovku si môžete vyliečiť. So a vegetarian diet, takže vegetariánsky spôsob stravovania, a lot of exercise, veľa cvičenia, lowering your weight, a udržiavať primeranú hmotnosť will practically prevent the disease from ever occurring. A vlastne spôsobí, alebo je to taká prevencia, že nemusíte vôbec dostať cukrovku. Our only problem is how do we get people to do what they know and we know they ought to be doing. A náš jediný problém je, ako namotivovať ľudí, aby robili to, čo vedia, že je správne a my vieme, že je správne.